Dobrý večer. Okolo tlakovej níže nad západnou Európou k nám bude naďalej prúdiť od juhozápadu teplejší a vlhký vzduch. V noci bude väčšinou oblačno s prehánkami alebo búrkami, až nad ránom sa zrážková činnosť upokojí, ale vytvárať sa môžu lokálne hmly. Do rána teplota poklesne na 15 až 9 stupňov. Zajtrajší medard nám prinesie zväčša polooblačné, na východe až oblačné počasie. Po obede sa budú vo vlhkom vzduchu opäť vytvárať prehánky alebo búrky, ale častejšie vo východnej polovici ako v západnej. Teplota vystúpi na 21 až 26 stupňov. Vo výške 1500 metrov bude okolo 15 stupňov, no a bio zostáva na trojke. V útorok prílev teplého vzduchu vyvrcholí a teplota vystúpi na 25 až 30 stupňov. Počasie bude zväčša polooblačné. V ďalších dňoch bude opäť dosť prehánok, ale aj búrok. Do piatku sa teplota zníži na 20 až 25 stupňov. To je všetko. Ja vám želám pekný večer.